Vymazalo nám mapy zo sonáru. Ideme na slepo samo do ríti. To neprekonáš, dokým nesprobuje. No to som v tej tráve. Ideme hádzať, či ideme ťahať ďalej? Čo poviete? Na 10 cm wobbler, 15 cm ryba. Môže byť, ne? Čau môj. Poleň drávy. Drávo zabral. Pustíme ho, Dixi? Môžeme? Čau. Ups. Môže preč. Kto nájde na sonáre kotvu, vyhráva. Poviem, aby sa mi neurval niekde. Hovor, čo mám robiť, keď tak? Pokračuj v tom, čo robíš. Pokračujem v tom, čo robím. Horí mi brzda. Sa mi páči, jak si ho podvihol asi o pol metra a hneď išiel dole naspäť. Nahoď rýchlo zasi tu máš. Máme sumca pod loďou. Kávičku na kompe, keby nám doniesli z čajky. My sa tu takto, vieš? Viete ako. Tento oný. Nemusí ani motor vypínať. Čo vám poviem? Káva by sa nám zišla už. Aj niečo na prekusnutie. Mám ešte jerkys. Mountain jerkys. Chceš? Ide a potom dole ide. Ešte sme ho stále nevideli. Takže oficiálne sme prekročili 3-hodinový limit, 3 hodiny 15 minút. Sme o 3,5-4 km nižšie, než sme rybu sekli. A už to nie je ani vtipné, ani zaujímavé. Už nech je v lodi. Sme od 12. v noci na rybách, je 12 hodín na obed. Rybu sme sekli 8:45. To je chore. Vás prosím, vodárne filtrujte steroidy. Toto sa deje, prosím pekne, po 3 až 4 hodinách. Tá ryba furt ide. Furt ide a bere. Sú to naozaj 3 hodiny. Hej. Ale aspoň stále sílu. Má. Yes! Sorry za výraz. Ja už nevládem. That was heavy. Nádherná ryba. Kamo. Je to tam. Yes.
Môžeme ísť domov? Na pivo pojeme dneska. Dneska už nejdem na ryby. Súhlasím. Mám dosť. Pojeme zajtra. Mám tak príjemne dosť. Na videnou, naslechanou. Čau.